Blood has been spilled this night. Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level súčet 0. Porastne priateľskú hrdinku. Tvoja hrdinka musí prežiť. Tento level má zaujímavú pomoc, kde nájdeme štatistiky jednotiek. Zistíme tu, že napríklad vojak spôsobuje škodu 12 za 1 sekundu, má zdravie 200, rýchlosť 6, dosah 3 a stojí 20 zlatiek. To sa môže zísť. Cyklevar true, si náš hrdina nájde nepriateľov, z tých nepriateľov si pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa, zistí si, či má dostatok financií na povolanie vojaka, ak áno, tak ho pomocou metódy povolá. Nájde si aj priateľov, prejde polom tých priateľov a prikáže priateľovi, aby zaútočil na najbližšieho nepriateľa. Jedine, čo tu chýba, je, aby hrdinka zbierala mince a diamanty. Takže si nájdeme najbližší predmet. Ak ten predmet nájdeme, tak presunieme na pozíciu tohto predmetu našu hrdinku. A môžeme náš program vyskúšať. Objavila sa debňa s Yetim. Jediným spôsobom, ako vyhrať, je vyhrať. Zvláštne. Blood has been spilled this night.